tak nachádzame sa v Viedni na letisku. Určite každý z vás tu už bol. A moja prvá zastávka, keď som na letisku, je House Hermes. A ja milujem tieto guličky. Toto je toaletka. To je taká svieža, skrytá pomarančová vôňa, ale čo odporúčam je elixír. Yes. Hlavne nevtieravá. A potom tu máme, je to ako naplavené drevo, je to slaná vôňa. Twilie klasika, majú aj zázvorovú, ale táto Poivre už ju nemám, už som ju minula. Ale je to také návrat do detstva. Veľmi pudrová rúža a tá rúža je nevtieravá a dokonca to majú radi aj ľudia, ktorí nemajú radi rúže. Potom za zmienku stojí rebarbor a nie je to klasická čistá rebarbora, ako sme zvyknutí. Je taká horko, svieža, sladká. OK. Čo je absolútny gurmánsky zážitok, je táto pistácia. Ani to nebude ako parfém a práve preto je tak zaujímavá. Z tohto houseu si Ziana Terenzi. Casanova je veľmi... It's worth to try. To je pre mňa zaujímavé. Kirke ani nie, je to už také, že všade je toho veľa. Ešte z Kilian. Ideme ďalej. Kryt je zaujímavý Queen of Silk. Milujem svieže vône, ale dlho nevidieť z Amouage. Sú najznámejšie tieto dve pojičky. Sú dosť podobné. Už tu nič nie je. A pre mňa sú trošku nevýrazné. Neviem. Toto nie je pre mňa. Momentál som mala Sensual Instinct asi 5 parfémov Intense Cafe, ktoré už bolo moc intenzívne. Sensual Instinct je veľmi pekný pre ľudí, ktorí majú radi baccarat a nechcú nosiť baccarat.